Srdečne vás vítam u nás na hrade. Porozprávam vám rozprávku o Mrázikovi. Poznáme? Áno. To som rád. Kde žili, tam žili. Žil starec a starena. A tí mali dve dcéry z prvého manželstva. Starček mal na stenku milé, pracovité, pekné dievča. A starena hlúpu, škaredú Marfu. Nastenka, a ty čo? Odkiaľ? Alebo kam ideš? Starena ma do cesta vyhnala. Čo? Ale vraj tam majú aj akciu na ponožky. Hej, tak kúpa jedným. Myslela som doštrikovať. Tak kúpa jedným. Hej. Ako hlavný hrdina sa v príbehu nám zjaví aj Ivan, veľký to chválenkár, krásavec momentálne trvalého pracovného pomeru na Oravskom hrade. To je on, veľký potlesk. Sebou som spokojný. Nevyzerám veru zle, už jen vyhrám bez vojny. Ivan, kam ideš, kam? Nechcú si hľadať do šíreho sveta. Čo povieš na našu nástenku? No veru, nič jej nechýba. Krásna veru, že je. Ale ja som krajší. Staré na nástenku strašne nadávala na ňu zlé slovo, dobré slova nepovedala. Však nástenka moja. Ej, veru, pravda je. Ako ťa to volala? Zmija. Ty to vretenica, či čo to je? Ale starče tak pekný. Hej? Nastenka. No neviem. Ja som Ivánuška. A čo To je povieš tiež na pekné nástenku? meno. Už som ti vedel, že je pekná. Ale možno aj krajšiu nájdem. Ivan, si ty veľký chválenkár, aby si ty to zle nedopadol. Ej, veruže, nebojím sa ja, starček. Ja dovidím široko ďaleko. Neboj nič. No čo s ním nástenka narobíme? Čo si to urobil so mnou? Nasťa! Čo si to so mnou urobila? Nasťa! Kde sú moje pekné oči? Počúvaj, Ivan, keď sa pozrieš na mlieko, spísne. Vidíš to? Radil som ti, nechvasti sa. Vidíte, Ivan veľký chválenkár. Ale putuje ďalej za šťastím. A na jednej čistinke ho prepadli zbojníci. Zvláštna to sorta, či to nie sú dáky Jamajčania. No, ešte idete. Nová doba, chlapci. Nová doba. Hej! No. To stačilo na ten dobrý. Aha! Už som znova pekný. Čiže aj nechci zostať. Nechci sa mi nedá. Ako ste videli, tak Ivan si poradil so zbojníkmi, ale to nebola jediná prekážka, ktorá ho čakala na putovaní za šťastím. Ako tak, kde po jednej lesnej čistinke, poďte za mnou, nájde tam chalúbku na strašej nôžke, kde žila strašná Ježibaba, takzvaná baba Tutovka. Tutovka? Na strašej nôžke. Čo to dáva za Pokémona v tom okne? Si priecnul mača. Halúbka, čo vám ku mne? Chrutom k lesu. Čože tam býva? To sa veru, na moju nevestu nepodobá. Kto má to? Budí! Ivan! Ivan Chválenkár! Vánoživa, ty poznáš. No, ktoré by nepoznal?
Poštár. No, Poštár Jano. Jano. No? No? Prišiel som ťa pozvať do A relácie. daj pokoj, Hej. Ivan, daj pokoj. No, A čo ty tu chceš, Ivan, ha? veď ti vravím, že som ťa prišiel pozvať. Stretnutie máte po 30 rokoch. Čímkar. No, Ivan, daj mi pokoj. teba by veru nespoznali. Chalúbka, čelom lesom chrbtom k Ivanovi. Ale už Idem nie. si pospať. Ak je tam Nastia, chalúbka čelom ku mne, chrbtom v lesu. Ivan! Chalúbka, čelom lesom chrbtom k Ivanovi. Nepajeď ma, baba jedna hlbatá. Chalúbka ku mne. Ivan! Chalúbka k lesu. A povedal. A ja som není na tú tvoju hyenu zvedavý. Chalúbka ku mne. Veď si mi kosúra úplne vyplašil. No, Chalúbka. kúpiš. Dobre, bolo. Ku mne. No. Hej, vy dvaja, veď sa už dohodnite. Kosúrik. Úplne je zježený. Ó, Ale už. Ivan. Keď si ho na platničke zabudla. No. Čo je, baba? Poviem ti, Čo mi povieš? že je tá tvoja nastenka. Ale keď sa na ňu pozerám, ani sa nečuje, že by ušla. No, Dám ti čarovné prasa. no. Neviem, či je to náhoda, ale podobá sa na teba. Bude mať aj zahnuté zuby do hora. Bude mať. Hej? Hej, tak ako máš ty, Ivan. Ty ich nemáš nič lepšie, baba. Toto prasa Ale by ti, si trošku indulónov si ich počistiť. toto prasa ti cestu za nastenkou ukáže. No, toto No. tu. No? No, neviem. Ale radšej si na ne sadaj, lebo... Ako si pribral, Ivan. No, dobre si ma vychovala za ten týždeň, čo som bol na prázdninách u Hej, teba. hej, Ofinu si ostrihaj, máš ešte aj chalku mi skoro zložral. ju ako lučenička, ich tu vrtá. Vieš, hej, Nič? to Nejde. je. Vidíš? Á, ide! Aj to je. Hej, to je Joli. Hej, na veru, nenájdem. Ako videli ste? Ivan si poradil aj s Ježibavou, ešte dostal od nej aj dary. Teraz si ho objednala cez teleshopping. No a ako som vám spomínal, tak starec a starenka mali dve céry, Nastenku a Marfu. Nastenku sme už videli, tak teraz sa pozrieme na Marfu, ako sa darilo Marfe. Poďte tam. Čože máš tomu zlíčku? Čo si zvedavý, budeš skoro starý. Už som. No a čo? Poďte, dievčat, poďte. O, Čo ti šie, hlúpa, starý, vie mi nohy a ruky zamrzli. a kto ti za to môže, keď Máte. mi sedávaš už 3 dní? Mater. Čo za čudo to? Žiadny zázrak. Ja Lenka z krajiny zázrakov, či kto? No dáš toho zlíka za čo? Nedám. Hladný som. A ja som hladná. Iba mne vystačí. Laková. Ešte ti je teplo, dievčatko. Teplo ti je krásavica. Ženícha mi zožej. A ja toho k nemu venujem. No, pekne. Tak to sa tým starým ľuďom. Víš, že opina mi padla do očí. No tak si ostrihaj. Tak to si starým ľuďom. Počkaj, veď ty dostaneš, čo ti len patrí. Za svoju zlobu. Joj, moje kríže. Vás budem musieť kúpiť kompoty. No, takže, vážení diváci, toto boli úryvky z rozprávky Mrázik. No ako v každej rozprávke, všetko nakoniec dobre skončilo. Milý Ivan našiel Nastenku, vystrojil som im veľkú svadbu, dostali odo mňa veľa svadobných darov. No, a Marfe, prázdne truhlice, žiadneho švárneho ženícha a sane zapriahnuté prasatami, ktoré nám zapožičalo Jerde Veličná. Týmto vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. A lúči sa s vami divadelná skupina Oravského múzea. Ďakujeme.
Thank you.